A umývadlo. Kilo korovaného prasy. 40 eur kus. Tak ti jebe. Kotli. Prdám. Má asi Prdám kotli. Má asi 7,5 litra. Ty môj kokot. Čo si našli? Kotlík? Kotlík. No prdám kotli. Prda kotlík, proste. Ja neviem, že tí cigáni sú hustleri, oni proste všetko predajú. Dole. To je on. Dark realms are typically places I try to avoid. There's something. Či z geta. Ona je z Dark Realmu, ty kokos, z Voidu. No potre. Ráno zobudí rozjebané, kurva, nebudeme čúpať zemaky. A! To piče. Decision point, please. T, get the suction tube. Ty kokot. To som fakt nečakal. Ja som čakal, že takúto je guzubára, víš, takú hadičku malú. Hej. Ide tu na orbitálny kanón. Ja neviem, čo tu ten Chris porába za veci, ale ako... Také veci, to som ani ja nevedel kam tam. Zasa do steny uteká! Piči tam! Kokotina na PlayStation. To zamknuté. Jedné je druhé. Ty kokos, tu je ty. Alright, Tiger, up and at 'em. Nobody's leaving anyone behind. You're gonna be fine. I think I can get you back on your feet. Nie, zastuje! Máme komunistický dom. Ježiš, hej, to som staval v Minecrafte. Cover me. To je on, guys. To je on. Kiera. Čo je? Nič, to bol môj mužný krik. Ty kokot. Jasné. Ja si čo takú baterku, kamarát. To na tému kúpil toto za 0 eur presne. Ešte za tým bonusom 200 eurovým. 30 bol. Ty kokot. Spravil to dva. To má jedna mapa, kokot. Už bude 16. A druhý Nie, spravil. lebo ma berú, ufoni. Ufoni ma berú. Nedostali ty kokot, či jak sa volá Barbosa. Nemáme ty kokoto, že? Ešte majú dvorkovnicu, to je repeater. Super. And there's just no way, you know? You're a very clever boy. You'll figure it out. No, what I'm Prečo trying to say ešte is to s that takým pohľadom? I can't do it. To sa nedá. Can't or won't. On to zalízal. Tak ho To úplne sa prečo. nedá. So they're probably asking the Five to step in and Ty kokos, to je do piče. Z tej obrazovky. They're creatures. yeah. Ale to malý chlapec. We've learned so Piči, much. skápe. I've forgotten so much. Why don't you just marry them? On nikoho nezabil, chápeš? Hey, Zatiaľ. We're having ice cream. Si museli naháňať menšiny, aby neboli cancelled. Ó, ja ho vidím! No. On mi dá! To čo je žid? Nechaj ma hádať. Ideme ten kriminál s Normálne mi nechutným. padne za centovky z peňaženky, ušli preč. Rothschild. Ty kokot. Ježiš, tam má jakú hlavu, tu sa na to nedá pozerať. Šimpanz. Prečo mi píše Windows, že flat loading? tracker's offline. You know? Ty máš jakú lokáciu nastavenú. Rajec?
Kolokácia mám rieku 100 metrov od domu, ty kokot. A ja? Aha, to je raz vieš riekou? Šumpavda. Poď sem. Poď sem. Je to ty si ten mute. No, musím dať, že mám challenge proste dať disable dronovi. A prečo je tu? Tak aby to nečakali, nie? Čo ti jebe? Som ho dvakrát pleskol po hlave. Čo bolo? Au! Môžeme hotdog vyťažiť, nie? On sa tu zjavil. Fuj, to bol nechutný zvuk. Odlivka. Ja. Vypínam to. No balls. Ona má nejaký nový atak, ona kyselinu na mňa pluje. Čo ty Pomoc. kokot? To čo sme zapli do piči? To bolo čo? Ona má earthquake. Poď sem. Nejdem nikam. Vypínam to. Povedz. Ja neviem, To ti nevie, to čo robí. Ja som našiel Sisyfusa. To je Sisyfus. Ty kokot. Poď sem. Nenechám ťa ukrátiť. Nerob! Čo teraz, ty kokot? Ale si to spravila piču, tá ona. Kolobežka. Piča, skurvená. Žiješ? Že keď som tu na liste, kurva. Tak skoč ku mne. Čo on robí tomu pavúkovi? On mu robí dobre. Už keď ich je menej. No tuto to nejde dať do piči kvôli tej onej, kvôli tomu manekínu. Už ide, som potom capola, ide mi to. Ja som genius. You are my sunshine, my only sunshine. Tu skôr niečo je! Tu skôr niečo navyše je, kamarát! Tu to nemá byť. Jože, čo to ty kokos za krabicu? Kokos, že smetiak tam je, taký ten prenosný kontajnerový. Chudák ani na dvojku to nedal. Idem, Miška sa vybila, pomoc! Miška sa mi vybila. Ako kempi, čo ti jebe, že som tu dvoch zabil. Nikto nič Za nami! Smeťáku, ty kokot z kanála prišiel. Ježiš, kripu, zachraň ma, prosím. Tu som safe, môžeš lesnúť. Dobre, idem.